Čaute, vítajte na kanáli UFO Info a ja som sa rozhodla, že vám ukážem zo pár mojich fotiek, takže ak bude veľký záujem, spustím ďalšie video. Malý mi spí, hrá tu hudba, dúfam, že vám to nevadí. Momentálne sa nachádzame znova v nemocnici a keďže spinka, tak som sa rozhodla, že urobím nejaké to videjko, takže poďme na to. Poďme sa pozrieť na nejaké tie objekty, ktoré som nafotila. Áno, tieto sondy, ktoré chodia po našej Zemi, ktoré lietajú a zberajú nejaké informácie, takže už som ich videla veľa. Tu je jedna z nich, tu je druhá z nich, ako vidíte. Všetko je fotené priamo pred môjim domom. Vedia, že ich fotím, tak dovolili mi, aby som ich fotila. Tuto pod slnkom je pomaly celá federácia. Tušila som, že tam niečo bude, tak som to nafotila. Je to upravená fotka, za ňou pôjde normálna fotka, takže dúfam, že sa vám to páči. Okolo slnka je vždy veľa, keď je čistá obloha, alebo keď sú trošku mračikov, tak ako vidíte, sa to dá všetko nafotiť, takže áno, tu sú ďalšie priamo, ako som vyšla von pred môjim domom, cvak a je to tam proste, máte to zakružkované. 1, 2, 3, 4, no proste, 3, 4, 5, no dobre, 3 hore, 1 dole, 1 vľavo, dobre. Proste úplne mega šupa. Úplne dokonalosť sama, tu je to upravené, aby ste videli, kde čo je. Takže tu je to zväčšené, úplne nádherné, ja som vďačná, ďakujem. Je to proste úplne mega. Toto vyzerá ako ten Enterprise tanier, tá loď úplne... Je to úplne dokonalá fotka, ja viem, možno som ju už raz dávala, ale dávam ju znova, pretože je to dokonalé a som hrdá na to, že sa mi podarí tieto veci nafotiť. Tu je ďalší z objektov, ktorý je tu zväčšený. Zrejme, neviem, ako sa mi to podarilo odfotiť, išlo dosť veľkou rýchlosťou, takže proste keď mám vnúknutie fotiť, tak fotím. Takže tu je tiež jedna z fotiek. Hore sú 2 objekty a dole neviem povedať možno. A hore v tom mráčiku, to tmavé, tak tam niečo je, nejaká loď schovaná, ako som si všimla. Takže áno, sú tu stále. Áno. Stačí sa nepozerať do zeme, ale do neba. Takže je to úplne dokonalé. Áno, toto som nafotila, to si pamätám presne na detskom ihrisku. Je to zväčšené, máte to aj zakružkované, aby to bolo dobre vidno. Tu je ďalšia fotka z diaľky a tu je to priblížené. Toto bude niečo z tých... Tieto lode sú väčšinou negatívnych bytostí, negatívnych rás, takže aj tie sú tu, žiaľ, no. Toto sa mi podarilo odfotiť, na toto som hrdá, úplne dokonale to svieti. Je to niečo nádherné. A tieto lode v formát cigaretového typu, ak si dobre všimnete, tak hore v oblakoch sú 2 Ačka. To som si tiež všimla až neskôr, ale sú tam. Neviem, mala som vnúknutie odfotiť, tak som robila cvak a máme to aj zväčšené. Áno, tu je to zväčšené. Na tom hore je nejaký znak v strede, ale aký, to vám neviem povedať. Zase nemám až taký špeciálny foťak, aby sa to dalo. Ale určite to nebude pozemského pôvodu, určite nie. Určite to bude niečo, neviem, ja sama neviem, čo to je, ale som hrdá, že sa mi to podarilo odfotiť a bude ešte mnoho takýchto ukazov, takýchto videí. Ak máte záujem, like, komentár a pošlem ďalšie. Mám ich veľmi veľa. Som jeden z informátorov možno, ale fotím tieto veci a rozhodla som sa to dať von. Snáď proste dúfam, že nikto nebude proti, a keby tieto fotky videl Steven Greer, tak neviem, čo by povedal.
Takže ak by toto videl Steven Greer, tak to by bolo úplne mega. Alebo niekto z tých vyšších ľudí. Ale fotím to ja a je to na mojom YouTube kanáli, takže kto bude chcieť vidieť objekty na Slovensku, nech si ťukne náš kanál, nech si dá odber a môže sledovať veci, budú rôzne správy. Takže budem sa snažiť vám vo všetkom vyhovieť a dať to všetko von. Takže toto by bolo z mojej strany na dnes všetko. Zdraví vás UFO Info a čaute.